Vždy som sa pýtal, že čo s tým robia, či to položia len tak pred dvere a hneď som si predstavil, že ako sa to celé rozkradne. A ja to poviem po slovensky. Ak sa dá niečo brať z juhu, berme. Ak sa dá niečo brať zo severu, tak to jednoducho berme. Berte či neberte, po slovensky sa rozkrádať bude aj v nadchádzajúcom týždni a nielen zo severu či z juhu, ale dôsledne, v súlade s našou zahranično-politickou orientáciou, zo všetkých 4 svetových strán. V pondelkovej predpovedi udalostí na celý týždeň zistíme, čo nás čaká a neminie. Aj v 20. týždni budeme naďalej brať, kde sa len dá, trochu nám pravda prispejú aj nebesá. Dlhotrvajúce sucho si na chvíľu odpočinie, začiatkom týždňa na väčšine územia sprchne. V útorok, v stredu a vo štvrtok prídu k slovu aj pranostiky. Naozaj sa na Pankráca i Serváca trochu ochladí. Mrznúť však nebude a vo štvrtok na Bonifáca bude už opäť príjemne. Možno, že sa naplní aj dlhodobá pranostika mesiaca. Studený máj, v stodole ráj. Však uvidíme. Zatiaľ nepredbiehajme. Ale už teraz platí, komu sa nelení, tomu sa zelení. Škoda len, že aj burina je zelená. V krátkodobom horizonte nevidíme žiadnu udalosť, ktorá by nám v nasledujúcich 7 dňoch nedovolila tešiť sa z vývoja. Dobrou správou pre finančnú dôveryhodnosť Slovenska je aj predaj štátnych dlhopisov za 700 miliónov švajčiarskych frankov. No keby bolo meno Slovenska také, akého robia protislovenské médiá, mimovládky a opozícia, tak by sme tak dostali akurát deravý koláč a z opice riť. A tak nám udalosti 20. týždňa prinesú hneď niekoľko príležitostí zanútiť si. Nespreneveriať sa národnému bravému inštinktu sa v obľúbenej piesni najprv priznáme k svojej nedočkavosti. Ešte vínko nevykyslo, chlapci, píme ho. No a v braní budeme nezastaviteľní aj v druhej slohe. Ešte dievča nevyráslo, chlapci, berme ho. Ešte dievča nevyráslo, chlapci, berme ho. Ale pozor, pedofilnou kauzou sa to v Maďarsku všetko začalo a dospelo to až k Viktorovmu pádu. Vôbec mi to ani v hlave mi to nerobí nič také, že pozor, že niečo sa v Maďarsku stalo. Lebo sme niekde úplne inde. Naša scéna je úplne iná. Isté, že naša iliberálna autokracia je ešte stále len slabým odvarom orbánizmu, ale krach u susedov je nepochybne poučný a inšpirujúci. Takže pozor na viďaz. Čaká nás všetkých vo vláde náročný pracovný týždeň. Už nedá sa nič robiť. Po víkendovej záhaľke v zahraničnej destinácii, spojenej s medzinárodnou blamážou, treba veru, že opäť tvrdo makať. Keďže čajové posedenie prebiehalo na prízemí a samovar bol práve pokazený, delegácia sa v zdraví vrátila do zradenej vlasti a s plnou vervou sa z kraja týždňa môže pustiť do práce v záujme našich ľudí. V pondelok začína súdny proces s naším Tiborom Gašparom. Jasne, že je to náš človek. Dobrý deň. V prípade nazvanom Čurilovcami ako očistec. Nuž nie je celkom isté, či očistec k spáse nášho človeka bude stačiť. Lebo jeho hriechy sa nezdajú byť ľahké. To teda bude očistec. Teším sa, že budeme svedkami totálneho rozpracovania svinstiev. No na to sa samozrejme tešíme viacerí. Hoci sú aj takí, ktorých z toho môže rozboleť brucho. Budete sa osobne zúčastňovať na pojednávaniach? Áno. Ja chcem povedať, že nič z toho, čo sa mi kladlo za vinu, som nespáchal. Hovorím to od prvého dňa. Budem sa obhajovať na súde v celej tejto veci osobne. Teším sa, že Tibor Gašpar dostane rovnaké zadosťučinenie ako bývalý špeciálny prokurátor Dušan Kováč. Rozumieme sa dobre? Že by teda mal obžalovaný podpredseda vyfasovať 8 rokov natvrdo, ako svojho času pán zo skóre 62.0? Pravda, že odtedy sa menil trestný kódex, takže to môže byť aj menej. Náš človek, pán 62.0, je momentálne síce vďaka priazni ministra spravodlivosti na slobode, ale je stíhaný a čaká sa na nové rozhodnutia súdov. Takže takto vyzerá to zadosťučinenie. Ale prenechajme to všetko radšej slepej spravodlivosti, lebo sa zdá, že aj v prípade obžalovaného podpredsedu parlamentu sa už konečne vyčerpala takmer 5-ročná hra na slepú babu. Obžaloba bola podaná už v decembri 2021 a v pondelok sa prominentní naši ľudia postavia pred špecializovaný trestný súd v Banskej Bystrici. Mimochodom aj spomínaný Dušan Kováčik. A veď uvidíme. No a teraz opäť využíme prognostické nadanie nášho predsedu. Čo sa udeje v piatok? No a v piatok je 15. mája. Zacielíme si to do Handlovej. Takže ak máte z ktoréhokoľvek miesta domoviny cestu do okresu Prievidza, lístok na prepravu, ktorý napriek prísľubu doteraz nezlacnel, si nekupujte. Zadarmo vás odvezú pristavené stranické autobusy, na ktoré sme sa všetci zložili z našich daní. Veď by bola škoda aspoň tento bonus nevyužiť, keď už ho vláda zaviedla. Presne 2 roky potom
čo sa má opozíciou vychovaný terorista snažil zniesť zo sveta. Lenže niečo na tom nesedí, pán predseda. Ak je totiž ten pometený dedo terorista a vychoval ho niekto zo súčasnej opozície, prečo ešte nebol inštruktor vypátraný a spolu s vykonávateľom pokusu o atentát nie je dodnes odsúdený? Máme zatarasenú cestu. Už preto, lebo nikto taký neexistuje. Ja som však tu, silnejší a odhodlanejší bojovať za Slovensko a za jeho záujmy. No s tým už máme svoju skúsenosť. Tak ako dosiaľ vždy, aj teraz to znamená jediné. Ide o záujmy našich ľudí. Do psej matere vyhráme tie voľby v roku 2027, aj keby ich šlak trafil. Nech žije Slovenská republika! Aj preto si v nedeľu radšej zmerajme krvný tlak. A tiež preto, lebo je Svetový deň hypertenzie. Pripomína sa od roku 2005 a jeho cieľom je podporovať povedomie verejnosti o hypertenzii a povzbudiť občanov všetkých krajín k prevencii a kontrole tohto tichého zabijaka. K priaznivým hodnotám krvného tlaku v tento deň prispiejete napríklad aj tým, že si trochu menej prisolíte nedeľný obed a vypnete všetky televízne debaty s politikmi, ktoré vás za každým oprávnene naštvú. Lebo hostia to nich už dávno nechodia diskutovať, ale hádať sa navzájom, ako aj s moderátormi. Dostanete priestor. Mali ste ju zastaviť a povedať, že aby Pán kolega, ja rozumiem tomu, že vás to vzrušuje. Všetky tie krajinky, upokojíme sa. všetky tie krajinky postupne strácajú na vplyve. Poprosím vás upokojiť sa. Máme čas, môžete Nepočujte ma, vysvetľovať. pani moderátorka. Ja som pani europoslankyňa, dovolíte. Europoslankyňa. Upokojite sa. Takže, o ktorých hovorí Pani Európska moderátorka, komisia. keby teraz Ukrajina vstúpila do Únie, znamená to rozvrat slovenského poľnohospodárstva, znamená to možno 50 ukrajinských poslancov v Európarlamente. O tom, že teraz nehovorí nikto. Môžem to končiť jednu vetu, pani moderátorka. Aby sme sa držali faktov. Veď ale celý čas reagujem na to, čo ste mi prečítali. Kto hovorí o tom, že chce Ukrajina vstúpiť teraz okamžite do Únie? Veď vy to hovoríte, že sa tu rozprávame o vstupe Ukrajiny. Ale veď ste sa ma pred chvíľou pýtali. O okamžitom vstupe? Môžete teraz počúvajte, teraz mi neskačte reči. No a v nedeľu večer bude pre vás na tomto mieste pripravená ďalšia predpoveď udalostí na celý týždeň, ktorá vás určite nerozčúli, ale informuje a zabaví. Dovidenia o týždeň, priatelia.